ste niekedy snívali o tom, že by ste cestovali do jednej z tých vysnívaných destinácií? Buďme úprimní, ak ste to ešte neurobili, pravdepodobne je to z dvoch dôvodov. Čas, peniaze alebo niekedy oboje. A čo keby som vám dnes ukázal jednoduchý spôsob, ako tento sen premeniť na skutočnosť? Zostaňte so mnou. Predpokladám, že rovnako ako mnoho ľudí snívate o cestovaní, o tom, že spoznáte nové kultúry. Možno už máte dosť každodenných zápech, nedostatku slobody, frustrácie, neustáleho odkladania svojich snov. A ja som bol v tejto situácii. Volám sa Mehdi, mám 29 rokov, som ženatý, otec rodiny a pred 10 rokmi som mal obrovské množstvo snov. Cestovať, učiť sa, žiť inak. Ale realita bola každodenná rutina, z ktorej sa nedalo pohnúť. Veľa práce, málo slobody a pocit, že si zaslúžim viac, ale neviem, ako to dosiahnuť. Potom som stretol niekoho, kto mi zmenil život. To, čo sa s vami chystám zdieľať, mi umožnilo precestovať viac ako 40 krajín a vybudovať digitálny biznis, ktorý je 100% mobilný. A hlavne získať späť kontrolu nad svojím časom a financiami. A viete čo? Nebola som žiadny expert na cestovanie. Ani digitálny padl. A práve to je na tomto koncepte krásne. Je prístupný pre každého. Príležitosť, ktorú som objavil, je postavená na spoločnosti založenej v roku 2013 MVR Life, čo je súkromný cestovateľský klub. Viac ako 10 rokov skúseností, viac ako 600 000 klientov po celom svete, viac ako $100 miliónov ročného obratu, tisíce členov, ktorí každý deň vďaka tomuto cestovateľskému klubu šetria. Ale to nie je všetko. Tento klub vyvinul niečo jedinečné. Jediná cestovateľská platforma na svete, ktorá integruje vlastnú umelú inteligenciu. Za pár sekúnd si môžete naplánovať celú cestu a ušetriť stovky eur. Je tiež partnerom najväčších hráčov na trhu. MSC, Costa, Ticketmaster a Egri, Yata, ETOA a A2 France. Skrátka solidné, uznávané a inovatívne. Presvedčte sa sami, takto vyzerá naša platforma a aké úspory môžete dosiahnuť už dnes. Vítajte na platforme Travel at Empich. Ako vidíte na obrazovke, nájdete všetky služby, ktoré aplikácia ponúka. Dnes sa zameriame na dve veľmi špecifické karty. Prvým je plánovač ciest s umelou inteligenciou. Možnosť pre vás navrľovať kompletný zájazd, hotel, let a aktivita len niekoľkými kliknutiami za menej ako 20 sekúnd z viac ako 2 miliónoch destinácií. A ušetrite tak stovky, ba až tisíce eur. Ako príklad si dnes uvedieme nasledujúci príklad. Miami od 7. do 13. februára. Prvá otázka, ktorú si umelá inteligencia kladie teraz nie, kam chcete ísť a kedy. Druhá otázka, koľko ľudí bude na výlete? Povedzme, že 2 ľudia. Tretia otázka, aký máte rozpočet? Nízka, stredná alebo vysoká? Štvrtá a posledná otázka, aké sú preferované centrá aktivít? Napríklad okruh na vznášadle, extrémne športy, prehliadka mesta, kultúrna návšteva, všetko čo je v trende. A klikni na vyhľadávanie. Pozrite sa, za pár sekúnd mi navrhne moju cestu do Miami. Naša umelá inteligencia nám práve navrhla kompletný výlet do Miami. Máme tu malý prehľad o meste, trojrozmernú mapu, nájdeme tu všetky hotely, ako si rezervovať let a náš kompletný itinerár na celý týždeň. Hneď v prvý deň nám ponúkajú niekoľko aktivít, vrátane prehliadky mesta Miami, 5 miest, 4 zastávky, 3,5 hodiny. Ak chcete viac detailov o nejakej aktivite, stačí na ňu kliknúť. A v tom momente nájdete všetky fotografie týkajúce sa danej aktivity, prehľad vašej aktivity a to, čo je v cene. Čo môžete očakávať? Krok za krokom počas aktivity, ale čo je dôležité, aj recenzie zákazníkov z rôznych stránok týkajúce sa tejto aktivity. Vráťme sa k nášmu vyhľadávaniu. Budeme mať na výber rôzne aktivity. Na prvý deň, na druhý deň vám tiež ponúkneme napríklad jazdu na vznášadle alebo pešiu prehliadku gastronómie. Tretí deň, štvrtý deň, máte pripravený celý týždeň. Teraz sa poďme pozrieť na čas hotelu. Začíname so zľavami 45%, 43%, 43%, 39%. Ak sa zastavím pri hoteli Elser Hotel Miami, ide o hotel, ktorý je na internete ponúkaný za 2824 eur na týždeň pre dvoch. A my ho budeme mať len za 1736 eur na týždeň pre dvoch, čo znamená, že ušetríme viac ako 1088 eur. A navrhujem, aby sme si urobili porovnanie naživo na verejnej platforme, ktorú všetci poznáte. Takže sme tu na tejto verejnej platforme, zadáme ten istý hotel v Miami, na tie isté dátumy samozrejme. A na tejto platforme skutočne nájdeme ten istý hotel za 2192 eur na týždeň pre dvoch plus 630 eur za dane a poplatky, čo nám dáva 2822 eur na týždeň pre dvoch, zatiaľ čo u nás ho môžete mať za 1736 eur na týždeň pre dvoch.
A samozrejme budú tam hotely od 1 do 5 hviezdičiek. Je len na vás, aby ste si rezervovali typ hotela, ktorý vám vyhovuje. A samozrejme pripomínam vám, že tu som si vzal Miami len ako príklad. Máte k dispozícii viac ako 2 milióny destinácií. Teraz sa presunieme k druhej záložke, ktorú vám dnes chcem ukázať, a to sú Life Experiences. Life Experiences sú cestovné balíčky, ktoré vytvára spoločnosť. Nájdete tam minimálne 4 alebo 5 hviezdičkový hotel, plus napríklad aktivity, raňajky. Každý Life Experience je jedinečný s rôznymi zahrnutými službami. Napríklad momentálne v našom katalógu nájdeme na Sudode Dunaj, Marrákeš, plavba po Stredozemnom mori, Malaga, Mexiko, Malajzia, Agadir, Punta Cana, alebo dokonca aj Štrasburg, Orlando, Laponsko, Montreal, Rím, Rio. To nikdy nesníval o tom, že pôjde na karneval v Rio? My to ponúkame v našom katalógu. Pozrite sa dobre, 5 dní, 4 noci, 605 € na osobu za pobyt. A budeme môcť využiť to, čo u nás nazývame vernostné body. To je veľmi dôležité, získavate ich každý mesiac. Je to spojené s tým, že ste členom, 1 bod sa rovná $1. Takže teraz si môžem odpočítať $300 z môjho pobytu. To znamená, že za pobyt na karnevale v Riu zaplatím sotva 300 €. A pozrite sa, čo všetko je v tom zahrnuté. Kliknutím na Live Experience získate všetky podrobnosti o tejto ceste. Tu budeme mať 5 dní, 4 noci ubytovania, všetky raňajky v cene a nadštandardnú izbu v tomto hoteli Le Prodigy, Santos, Dumont, Baillish. A budete mať k dispozícii celú kopu ďalších vecí. Ďalšie podrobnosti, fotografie LTV. Dostanete tiež denný itinerár, ktorý je pre vás pripravený. Všetko je napísané a ak by som tu napríklad chcel urobiť rezerváciu, kliknem sebe. Rezervovať. Dostanem sa na poslednú stránku rezervácie, kde môžem uplatniť svoje známe vernostné body. Bad Lost. A celková zostávajúca suma na zaplatenie je 345 € po odpočítaní vernostných bodov. A čo sa týka Live Experience, ukázal som vám len malú časť nášho katalógu. Zastavili sme sa pri Riu, ale ak prejdem na tretiu stranu nášho katalógu, nájdeme tam ďalšie vysnívané destinácie ako sú Zanzibar, Tunisko. Môžeme sa tiež vydať do Cancúnu, Jordánska, Reykjavíku, na Sardíniu a do mnohých ďalších destinácií. Priemerne každý mesiac pribudnú 3 až 5 nových destinácií Life Experience. Ale je tu ešte niečo silnejšie ako to dá. Predstavte si, že by ste tento klub odporúčili. Celosvetový trh v hodnote niekoľkých miliárd $, cestovanie. Technológia umelej inteligencie, ktorá už teraz mení každodenný život tisícov ľudí. Príležitosť vytvoriť si vlastný digitálny biznis jednoducho a na medzinárodnej úrovni. Jednoducho povedané, budujeme najlepší cestovateľský klub a digitálnu príležitosť číslo 1 na svete. Len na základe odporúčania klubu môžete získať priame provízie, rýchle bonusy, reziduálny príjem, dokonca až bonus na auto. Je to biznis navrhnutý tak, aby bol duplikovateľný a prístupný pre každého. Môžete získať rôzne bonusy v rámci štruktúry len za odporúčanie platformy. Prvý zdroj odmeňovania je získavanie klientov. Keď odporúčite člena do klubu, vygenerujete $80. A tento bonus je škálovateľný. Za každého člena, ktorého na platformu odporúčite, si môžete zarobiť až $200. Druhým zdrojom odmeny je bonus za rýchly štart. Ak počas prvých 21 dní na platformu privediete 6 odporúčaných zákazníkov, spoločnosť vám vygeneruje bonus $450. Predstavte si, že počas prvých 21 dní odporúčite 6 klientov. Celkovo vám to vrátane provízií za získanie zákazníkov za 21 dní prinesie sumu $930. Naším trekking zdrojom odmeny je náš bonus za auto. Keďže vo vašom klientskom portfóliu máte iba 50 členov, spoločnosť vám za nákup poskytne mesačný bonus $500, prenájom alebo leasing auta. Teraz je dôležité pochopiť, z čoho sa skladá moje portfólia. Ako môžete vidieť na obrázku, povedzme, že som osobne odporúčil platformu 3 ľuďom a títo traja ju tiež odporúčia niekoľkým ľuďom vo svojom okolí, ktorí poznajú, ktorí rada cestujú alebo chcú získať dodatočný príjem. Moje klientské portfólio bude tvoriť skupina ľudí, ktorých som odporúčil priamo aj nepriamo. A teda, keď dosiahnem 50 členov, môj bonus $500 je istý. Štvrtý zdroj odmeňovania – reziduálny príjem. Tu máte možnosť kariérneho rastu a získavania mesačného príjmu každý mesiac. Prvý stupeň pri portfóliu 3 klientov budete dostávať $120 každý mesiac. Druhý stupeň, zlatý stupeň pri portfóliu 12 klientov je to $300 mesačne.
Tretí stupeň Platinum, 30 členov, 450, potom máme Titanium so 750, Jade s 1200, Rose 2400, Emerald so 4500. Dôležité je tu pochopiť, že budete mať rôzne úrovne, ktoré budú zodpovedať cieľom a ambíciám každého. Ak hľadáte doplnkový príjem, pozrite sa na úrovne od striebra po titán. Ak hľadáte dodatočný príjem, pozrite sa na úrovne z nefritu na rubíň. A ak máte skutočné ambície, skutočné odhodlanie, existujú zaujímavé úrovne, ako napríklad Zafír, Diamant, dvojitý diamant, trojitý diamant, modrý diamant, alebo dokonca čierny diamant. Jediné, čo tu chcem zdôrazniť je, že samozrejme nič nespadne z neba. Bude potrebné pracovať, mať disciplínu, mať dlhodobú víziu a predovšetkým sa vzdelávať. Aby ste mohli využívať všetky tieto výhody, vytvorili sme balík s názvom Pack Turbo. Ten vám poskytne prístup ku všetkým službám a možnosť zdieľať svoju platformu so 4 blízkymi vo vašom okolí. Iba $588 na začiatok, potom $120 mesačne. Ale tu je ten skutočný poklad. Každý mesiac vašich $120 nie je minutých, ale premení sa na body, vernostné body. A ešte lepšie, pripíšu vám dvojnásobok, teda 240 vernostných bodov, čo zodpovedá $240. Jednoducho povedané, každý mesiac platíte, ale získate dvojnásobnú hodnotu, ktorú môžete využiť na cestovanie. A ak sa ešte stále pýtate, áno, ale Medin, čo s tou mesačnou platbou? Odpoveď je jednoduchá. Stačí odporučiť klubu len 3 členov a váš poplatok je úplne samofinancovaný. Tomu každý rok máte možnosť využiť 100% svojich bodov. Vernostných bodov na jednu z destinácií, ktoré sú v katalógu Life Experiments. Výsledkom je, že každý rok cestujete zadarmo a zároveň si budujete ďalší zdroj príjmu. Po tom všetkom, čo ste videli, máte dve možnosti. Prvá možnosť je zatvoriť toto video a rozhodnúť sa dnes nič nemeniť. A o rok sa obzrieť späť a povedať si, že ste túto príležitosť mali využiť. Druhá možnosť je pridať sa k nám. Začnite už teraz cestovať za zvýhodnené ceny, vytvorte si vlastný digitálny biznis a vybudujte si slobodu, ktorú si zaslúžite. Tisíce ľudí to už urobili pre zami. Jediná otázka je, budete ďalšími?